Starým ľuďom kupoval lieky z vlastných peňazí a napriek tomu to bol jeden z najhorších vrahov v histórii Brazílie. Dámy a páni, Francisco da Chagas Rodrigues de Brito. Vítajte. Francisco sa narodil v roku 1965 v Brazílii. Keď mal 4 roky, jeho mama umrela, no a ich otec, ten jeho aj ďalších 4 súrodencov opustil. Do opaterík dostala ich babka, a to z maminej strany. No a toto je milník, ktorý zmenil ich životy. Totižto ich babka nebola tá klasická babka, ktorá rozmaznáva svoje vnúčence. Tá žena bola strašne krutá a extrémne prísna. Hneď ako sa ich ujala, na stenu vyvesila nekonečný zoznam prehreškov a pravidiel, kvôli ktorým tieto deti týrala. No najviac sa vybúrila stále na Franciscovi, ten bol totižto taký jej neobľúbenec. Keď mal Francisco 6 rokov, jeho babka sa začala stretávať s 21-ročným týpkom. No a neprešlo veľa času, keď si ho k sebe nasťahovala. Tento 21-ročný týpek zrejme nebol tak úplne v poriadku, on totižto využíval neprítomnosť babky a stále malého Francisca znásilňoval. Francisco sa ho bál a tak to nikdy nikomu nepovedal. A tak táto situácia pretrvávala celé roky. Ako to už býva, malo to svoje následky a malý týpek nedokončil ani prvé 4 ročníky na základnej škole. No napriek tomu mu bolo namerané IQ 105 bodov a teda nemožno povedať, že by bol nejak úplne mimo. Francisco bol traumatizovaný, bol totálne tiché dieťa a nevyhľadával svojich vrstevníkov. Bol to taký ten úplný samotár. A takto sa ti prebíjal životom. Ako dospelý mal 162 cm a bol veľmi útlej postavy. Na výzor bol strašne milý, strašne nápomocný. Svojmu okoliu vždy poradil a pomáhal vo všetkom, v čom vedel. Na prvý pohľad až taký filantrop. On totižto dokonca vlastným autom brával z nejakej svojvôle starších ľudí do nemocnice, aby nemuseli ísť pešo. A taktiež im kupoval lieky, keď na to nemali peniaze. O to viac prekvapivé, čo sa z neho nakoniec vyklulo. No lenže v roku 1989 sa náš hlavný aktér presťahoval do mesta Altamira. Takmer okamžite po jeho príchode ľudia natrafili na zohavené telo. Jedno, druhé, tretie a zrazu to išlo ako na bežiacom páse. Boli to brutálne zohavené tela malých chlapcov vo veku od 4 do 15 rokov. Francisco tu pobudol 2 roky, no a potom sa presťahoval do São Paula. No a ako isto tušíš, zrazu aj tu boli objavené tela malých chlapcov. Francisco ich nalákal do zalesnených oblastí pod zámienkou, aby mu pomohli zbierať napríklad ovocie. A keď už boli v lese, tak na tých malých chlapcov zaútočil. Najprv ich začal škrtiť. Škrtil ich, až kým nestratili vedomie. No a potom ich znásilnil a nakoniec im odrezal genitálie. Ale tuto to neskončilo. Potom následne začal nejaký veľmi podivuhodný rituál. Zo stromu otrhol list, z ktorého si spravil lievik. No a do tohto lievika zachytával krv, ktorá vytekala z rán obeti. Potom na zem nakreslil kríž a tento kríž chcel pokropiť tou krvou. Keď tej krvi nebolo dostatok, tak svoje obeti začal odrezávať prsty, uši, bradavky a občas aj celé končatiny. Potom, keď bol tento kríž dokončený, tak chlapcové telo prikryl lístím. Odrezané genitálie zabalil do chlapcovej košele a zobral k najbližšiemu vodnému toku. Bolo úplne jedno, či to bola rieka, jazero, more, proste k vode. A tam spomínané genitálie len tak hodil do vody. A zvyšné odrezané časti tela alebo nechal na mieste činu, alebo si zobral domov. Drvivá väčšina chlapcov umrela na vykrvácanie, no boli 3 prípady, kedy sa tým chlapcom podarilo újsť, respektíve nezomreli a dokázali sa potom odplaziť domov v obrovských bolestiach. Odtiaľ boli samozrejme prevezení do nemocnice a vďaka Bohu všetci 3 prežili. No treba dodať, že boli nekonečne traumatizovaní, no a samozrejme aj fyzicky skantrení, čo sa už samozrejme nedalo nikdy napraviť. Francisco bol taký prešpekulovaný, že sa veľmi často zúčastňoval na pátracích akciách, keď zmizlo nejaké dieťa. Samozrejme tváril sa mimoriadne snaživo a dotknuto, no pritom pár hodín predtým to dieťa zabil. Toto celé bolo živým príkladom toho, ako je brazílska polícia nepripravená na podobné prípady. Riešili to brutálne neschopne a nekompetentne. Každý jeden prípad mal úplne rovnaký modus operandi, ale úplne rituál, všetko bolo rovnaké.
No napriek tomu brazílska polícia ani nenapadlo, že sa tu jedná o sériového vraha. Riešili to ako nejaké rituály s čiernou mágiou, dokonca im napadlo, že by to mohli byť teroristické činy, alebo obchod s orgánmi. Vôbec im nenapadlo, že za tým môže byť jeden jediný človek. A taká čerešnička na torte. Tieto prípady dokonca riešilo hneď niekoľko policajných zborov. Oni však medzi sebou odmietli spolupracovať a celkovo komunikovať. K tomu, aby bol vrah chytený, tak musel spraviť chybu on sám. V roku 2003 nalákal Francisco do lesa 14-ročného chlapca Jonathana. Taktiež tam mali ísť zbierať nejaké bobulové ovocie, no takú mal smolu, že Jonathan toto povedal svojej sestre. Teda presne vedela, kam ide a s kým ide. Taktiež aj susedia videli túto dvojicu, ako odchádzajú spolu do lesa. No a o pár hodín na to tam bolo nájdené chlapcové telo. Francisco bol chytený a k vražde sa okamžite priznal. Najlepšie na tom je, že policajtom ešte ani v tejto sekunde nenapadlo, že týpek môže mať na svedomí aj viac vražd, teda nielen túto jednu. Haló! Neuveriteľné, ale Francisco ich musel doslova presviečať, že má na svedomí viac tých vražd. Ani mu to najprv neverili, až potom, keď spravili prehliadku jeho domu. V dome boli totižto nájdené kosti a plus nejaké zvyšky tiel obetí. Potom im Francisco ukázal všetky miesta, kde vraždil, a to s absolútnou presnosťou. Na súde nevyjadril žiadnu lútosť a psychiater sa vyjadril tak, že on ako keby vraždil samého seba. Totižto vraždil chlapcov v tom veku, ako keď bol on zneužívaný. Záver je taký, že Francisco sa priznal 42 vraždám. Lekármi bol vyhodnotený ako polopríčetný a je isté, že sa z basy už nikdy von nedostane. A taká jedna pikoška, niekoľko brazílskych organizácií dokonca zažalovalo vládu kvôli celému prístupu úradom k tejto veci. A aj vysúdili celkom pekné peniaze pre poškodené rodiny a domy. Ak ťa moje videjko zaujalo, daj mi followček a vidíme sa opäť o pár dní. Ale chystám pre vás prekvapenie, takých minisérií. Viac vám k tomu nepoviem, ale bude to fajn. Čaute!